Dneska tu máme ďalšie video a dneska my sa dali na Brookhaven na festival číslo 2 a ideme si pokupovať, ideme sa pozrieť, že aké sú tu veci, ako stoja. Ja mám teraz, že 15 294 vočiek, takže neviem, či na všetko vyjde to, tak ale ideme kupovať od prvého. Prvé kúpené, druhé kúpené, tretie kúpené a 800 potrebujem, takže ideme teraz korčulovať. Ale ja chcem vám oznámiť, že po toto videu už spravím shorty a videa, takže dneska bude to trošku viac. No video bude, tak asi ešte dám tak asi 2 videa dneska, že toto a 2 videa plus. A potom budú tak asi 5 shortov možno, lebo teraz som videl, že mi išli trošku dole odbery, mal som 73 a teraz mám 68. Takže preto, lebo som mal 1273 a teraz mám 1268 a ja vás nechápem, prečo mi teraz rušíte odbery, lebo som teraz dlho nenatáčal, ani nedal som shorty ani nič, takže preto to vás to viem. Za to sa vám chcem veľmi ospravedlniť a teraz to ideme napraviť s videami a takými vecami. Ľudia, napíšte pod toto video, aké by ste chceli, aby som dneska natočil video. Hoci nejaký hre, ale iba na Robloxe, prosím vás. Lebo mám aj Fortnite, ale Fortnite, tak tam sa mi teraz pokazilo niečo, neviem čo, tak teraz na Fortnite nebudem natáčať. A na Minecraft nehrávam, tak preto. Ale Roblox môžem, lebo včera som preto nenatáčal, lebo som dostal ban, neviem prečo, a to je jedno. Tak preto. A ja som sa dneska natočiť ešte Rival, lebo som videl, že na tom videu sú 2 lajky, čo je veľmi dobré pre mňa. Tak. Ľudia, chcem sa vám veľmi poďakovať, že môjim bratrancom teraz dávate odbery, lebo tak, ja sa teraz tak sa polepšilo sa tie odbery, ale mala si sienica, tak teda včera mala sa zrušil odber a potom sa zase pridal odber, neviem čo to má furt, takže neviem. A tak teraz ideme korčulovať, aby som mohol mať čo najviac vočiek a aby som to mohol kúpiť, neviem či bude na aj Festival 3, to a neviem či bude, lebo prvý som si celý kúpil, to vám ešte poviem ukázať. Dobre, už ho mám, dokončíme toto kolečko a ideme to kúpiť všetko. Dobre, tak toto je auto, je tu, toto som si kúpil, to je za Robux, to si nebudem kúpovať. Tu je kúpil, to vidíte, že som si všetko kúpil. A teraz ideme sem. A ideme to auto aj vyskúšať, že aké to je. Mám teraz, že 50 vočiek, čo nie je vôbec veľa. Takže ideme za toto auto teraz. To som zvedavý, kde je to auto. A toto je ono, neviem čo to je. Ja si viem, že to keď pôjdeš, tak asi ti to bude hlad dávať a budeš možno na to korčulovať. To keď bolo, tak to je super. To je ono! What the fuck? Tak to je sila ľudia, to je sila. Ľudia, choďte teraz hrať Brookhaven, je to úplne dobrá hra. A poďte, aké sú tu dobré veci. A môžeme kurčiť, lebo budem si zarábať. Nevadí, na mňa to baví hlavne robiť. Ľudia, píšte mi, aký mám natočiť short, že aký sa vám páčil, čo bude mať veľa zliadnutí. Ale som strašne mala som jeden short nejakých 20 000 zliadnutí, ale ja čo tam teraz dávam, tak vás to veľmi podľa nebaví. Tak, neviem čo mám teraz veľmi dávať, ale ja by som možno natočil aj nejaké tance, ak môj bratranec zrobil, lebo on je to OP, tak vyskúšam to aj ja, či som aj na tom taký dobrý, ale neviem vôbec. Ľudia, chcem sa vám veľmi poďakovať za
tie odbery, lebo fakt mi to teraz je úplne dobre, lebo si pamätám, že som mal 1000 a teraz bolo 24 a teraz je 27 asi, neviem. A za 3 dní som dostal 268 odberov, čo je veľmi pre mňa super, proste. Tak to poviem, alebo ľudia, viete čo teraz spravím, že toto budem tak asi 15 minút natáčať a potom poviem ešte rovno na to natočiť Rivals a tam natočiť, tam niečo natočím. A ten názov tohto bude, že Brookhaven plus Rivals, že zároveň aj Rivals a zároveň aj Brookhaven, takže viete. Ľudia, a 31. bude strašne dobré video, takže to si nemôžete meškať, lebo to bude najlepšie video, aké som kedy natočil, to bude úplná paráda. Ale potrebujem tam pomoc od môjho bratranca, od sesternici. Takže to je také akéby rodinné video, také úplne dobré. Ale neviem, či oni budú s tým súhlasiť, ale ja dúfam, že áno. Ale aj môj bratranec mal nejaké nápady na video, takže neviem, možno si mi nejaké natočím jeho, čo on bude chceť. A ľudia, včera sme hrali hokej proti Nemecku, vyhrali sme 4-1, čo je veľmi dobré pre Slovákov, lebo teraz sme v tretej tabulke. Neviem, či ste to pozerali, ale ja som to pozeral, som to prežíval, to bolo úplne super. Ľudia, ďalší zápas nás čaká 30. decembra o polnoci, čo budú úplne derby s Amerikou, ale my to musíme vyhrať, lebo sme čo Slovensko. A Češi tiež vyhrali 7-2 na Dánmi, čo bolo úplne dobré. To tiež som šťastný, že aj oni vyhrali. Ale to sú naši druhí bratri, to viete. Češi. Ale toto auto je úplne opičko. Ty vole, to je úplná paráda. A ľudia, píšte do komentu, že či mám natáčať aké tie videá, ale môžete aj na Fortnite to nejak spravím a tak. Som zvedavý, že či sa vám toto video bude ľúbiť, ale ja dúfam, že áno. A dúfam, že to bude mať extrémne veľa slednutie, som takých 400. A ľudia, neviem prečo, ale my tej mojej sesternice nedávate odbery, takže teraz môjim bratrom, že sa strašne zadarilo, aj mne sa teraz darí. Ale moja sesternica, tak tej sa teraz veľmi trošku nedarí. Tak by som vás chcel strašne poprosiť, lebo ona šerovala, ona bola smutná z toho, že nejdu tak odbery jak mne. Tak by som vás chcel extrémne poprosiť, že či by ste nemohli dať, ja som ten jeden odber za to, že možno vás nebavia aj videá, ale ľudia, keby ona nebola, moja sesternica, tak by nikto nemal kanál, ani ja, ani môj bratranec, ani ona, nikto. Lebo nie že nikto, ale že ja a Alexom sme nemali nikdy kanále, lebo my sme vôbec nevedeli, ako sa to má robiť. Teraz moje sesternice si stili, lebo ja som to šiel tak asi pred rokom a môj bratranec tak asi pred 3. A moja sesternica natáča nás najdlhšie a má najmenej odberov, čo nie je podľa vôbec fér. Ja natáčam zase najkratšie a mám nás najviac odberov, to tiež nie je fér. Tak ale, ja neviem prečo, ale mňa proste, ja to robím, viete, lebo ona má strašne málo videí. A ona má veľa shortov a videá, tak tie sú úplne dobré. Tie videá sú úplne cool, alebo viete ľudia, jak to spravím, že teraz natočím toto zvlášť a to zvlášť, aby bolo veľa videí. A potom ešte natočím jedno a natočím 5v5 na Rivals, čo je úplne super, alebo budem streamovať, neviem vôbec, čo mám robiť. Lebo máš dáme natáčať. A takže asi toto bude tak asi 5 minút a potom pôjdeme na to. No teraz presne natáčame 9 minút a 30 sekúnd, takže budeme natáčať do 13 minút. Budeme natáčať. To viem, že kratšie video, ale neviem, bude sa vám dúfať, že páčiť. Ľudia, poviem vám, ešte vám ukážem, čo som dostal na tých festiváloch, čo som si kúpil. Toto neviem, že ti to nájdem.
Ale ja dúfam, že áno. Na to nie. Idem radšej to musí spraviť. Dobre, spravím si ten vianočný, ak vždy viete. To je moje najobľúbenejšie teraz dom. To je za tie vločky, viete. A dáme si tam tomu pusté auto. Ja vám to ešte ukážem, toto viete čo robí, viete to auto čo robí a teraz vám mi ukáže, čo je v tom dome také dobré. Takže takto pekne vypadá. Tu je záchod ešte. Tu je kuchyňa. Tu keď ideš von, tak to je výrivka. Tu keď ideš hore, tak to je takto pekné. Úplne cool. Takto. Tak takto to vypadá, že vám ukážem túto moju, to je takýto safe, tak ho spravíte a sú to money. A tu je takto, tak ľudia, to je všetko, ešte budeme dneska 2 alebo 1 video, neviem presne, budú veľa shortov a my sa s vami už lúčime, tak ahojte a vidíme sa ešte dneska.